zakázané. Potrebujem informácie. Wow, za takú cenu zradím aj mamu. Hľadám istého hata. To už zatvárame, ďakujem. Gangstri. Vojnoví zločinci. Nech žije impérium. Dostaneme každého, kto je v tom balíčku. Toto nie je o pomste. Chceme zabrániť ďalšej vojne. Pripútaj sa. Budeš trpieť. A potom je na rade on. Už v máji. Pred každým bojom si skontroluj brnenie. Grogu ma prežije o celé storočia. Nedokážem ho chrániť na veky. Ty sa bojíš? Mal by si sa. Chceš utiecť? Či bojovať? Ten krpec sa mi páči. Na čo čakáš? Mandalorian a Grogu. Zvyšok si dáme až po večeri. Už tento rok. Len v kinách.